Priatelia, my sme v poslednom vstupe, sledujete kavičku s Kolárovcami. Už sme pred koncertom v našej šatni pre účinkujúcich, tak verím, že aj dnes Opava bude s nami spievať. Ja pevne verím, že máte krásnu nedeľu, že si ju vychutnávate. Vychutnávate si ostré jarné slniečko, každý potrebuje trošku sa nahriať a nabrať síl. Ak teda ešte nemáte program, kľudne choďte do prírody, lebo ja už sa veľmi teším, keď príjem domov a pôjdem trošku do hôr na nejakú túru. A pevne verím, že sa mi podarí niečo nafotiť a niečo pekne v tých horách zažiť. Samozrejme, pozdravujeme ku nedeľnej kávičke a ak budete mať čas a chuť, tak tento štvrtok už začíname ďalšie koncerty, a to 16. v Hodoníne, 17. sme v Žičanoch pri Prahe, potom 17. to boli Žičany, 18. je Chrudim pri Pardubiciach a 19. končíme vo Svitavách. Takže ak neviete čo s časom a chcete vidieť Kolárovcov, tak samozrejme sa tešíme na vás. Určite áno, my tých koncertov teda ešte počas jarného turné máme naplánovaných viacej. Viem, že čaká nás ešte ďalšie mesta ako Plzeň, Pelešimov, Liberec, Kladno, ja len to tak vravím, Moravské Budejovice, Mladá Boleslav, Fridek Místek, je to skutočne veľa. My teda máme stále, to tak plánujeme, že máme jarné a jesenné turné na Morave a v Čechách, aby sme sa dostali teda aj k vám, vážení a milí diváci z Moravy a z Čech. Tak ak ste, alebo ak teda neviete, alebo máte chuť sa prísť na Kolárovcov pozrieť, kľudne si pozrite našu stránku www.kolarovci.sk, sekcia naše koncerty, a tam je vlastne plán našej práce, plán miest, kde sa bude koncertovať, kde sa bude vystupovať a kde máte jedinečnú možnosť sa s nami stretnúť, prísť na náš koncert a zažiť tú neopakovateľnú atmosféru, ktorá na našich koncertoch je, aspoň podľa vašich slov. Milí priatelia, my pre vás máme aj perfektný hudobný darček, lebo ani nebudeme vedieť, kedy a bude tu Veľká noc, Sviatok Veľkej noci. Naši kolegovia pilne pracujú na novinke, novom videoklipe, ktoré bude ako darček na veľkonočný pondelok, takže sledujte našu stránku, naše sociálne siete, a túto novinku takisto už na Veľkú noc môžete pozrieť aj v televízii Šláger. Bude to reská, parádna, temperamentná pieseň, tak aspoň takto maličký nový darček pre vás, pretože pripravujeme aj pomedzi to naše koncertovanie pre vás videoklipy nové a takisto nové veci, ale viac neprezradím, to niečo až na budúce. Verím, že máte príjemnú, krásnu nedeľu. Určite áno, tak sme radi, že aj dnešný nedeľný deň, dnešný krásny deň ste strávili aj takto v našej spoločnosti. Pevne verím, že vám naša hudba, naša prítomnosť vyčarila úsmev na tvári, a čo dodať, ostaňte s nami. My sme vám verní, budeme pre vás skladať nové piesne, tvoriť nové klipy, plánovať rôzne koncerty, a pevne verím, že sa s vami uvidíme a vidíme sa, ak pán Boh dá, tak o 2 týždne opäť. Srdečne vás pozdravujeme a všetko bolo povedané, ale všetky dôležité informácie nájdete na našej stránke www.kolarovci.sk. Majte krásny čas, chutnú kávičku a peknú nedeľu aj spoločnosti našej kapely Kolárovci. Všetko dobré vám prajú bratia Kolárovci.